Dobre, tak pokračujem v našej ceste prvým listom Tesaloničanom. A keď ste s nami neboli, toto už je vlastne štvrtá kázeň v sérii. Dnes sa pozrieme na začiatok štvrtej kapitoly. Všetky ostatné, teda prvé tri, sú na web stránke v archíve. Kľudne si ich pozrite. Takže ideme týmto listom, aby sme O trošku tak, taký, taký, iný, iný prístup sme zvolili, aby sme mohli porozumieť viac tomu, čo Bože slovo hovorí aj v takom kontexte a aby sme neboli stratení, aby sme neboli tí, ktorí len vyťahneme si nejakú oblúbenú pásaž alebo frázu z Biblie, ale aby sme porozumeli viac v plnosti tomu, čo Pavol aj v tomto liste píše. Takže, takže, si kľudne vypočujte a ja dnes budem čítať teda prvú časť 4. kapitoly a... Mm, Zase, niektoré kapitoly sú také, že tým preletíme a niektoré sú, že je tam toho tak, zase tak strašne veľa, že, že jednoducho sa nedá v jednej kázni venovať vôbec všetkému. Takže isto sa nedotknem úplne všetkého, čo by si to žiadalo tejto časti kapitoly, ale tak budem dúfať, že Duch Svetý ak si to ešte prečítate znova, tak dohovorí zvýšok, dobre? Takže úprimne, keď som si čítal túto časť, tak ma to veľmi osobne zastavilo. A Ocitol som sa v takom akoby cykle, že som si dokola niekoľkokrát, doslova 10+, plus čítal túto pasáž a vždy, keď som tým prechádzal, vždy ma niečo nové oslovilo, tak som už sa ocitol v takom stave, že som bol stratený, že pani vlastne teda, že ktoré z tých častí sa mám venovať v nedelu prosto. Pri každom jednom čítaní niečo nové na mňa vyskočilo, takže toto je naozaj taká hutná časť a tento text je veľmi relevantný aj do dnešnej doby, tak nás pozbudzujem, skúsme mu dať plnú pozornosť. Dobre, a nechajme Ducha Svetého, aby ku nám hovoril. Takže 1. Tesaloničanom 4, prečítam najprv prvých 7 veršov. A napokon vás teda, bratia, prosíme a napomíname v Pánovi Ježišovi, aby ste stále viac rástli v tom, čo ste prijali od nás. Ako máte žiť a páčiť sa Bohu, čo už aj žijete. Veď viete, aké príkazy sme vám dali v mene Pána Ježiša. Lebo toto je Božia vôľa, vaše posvetenie, aby ste sa zdržiavali smilstva a každý z vás, aby vedel žiť so svojou vlastnou ženou sveto a z úctou, nie s náruživou žiadostivosťou ako pohania, ktorí nepoznajú Boha. A v tejto veci nech nikto nevybočuje z medzi a nech nepodvádza svojho brata, pretože pán sa za to všetko pomstí, ako sme vám to už prv povedali a dosvedčili. OK, takže toto je prvá časť na dnes a niekoľko postrehov, ktoré na mňa tak vyskočili doslova z tohto textu. Takže poprvé, ľudia stále je kam rásť. Stále je priestor sa rozvíjať. Pavol tu, tu hovorí, že a, a, nás napomína doslova, aby sme stále viac rástli v tom, čo sme prijali. A Pavol to samozrejme hovorí do toho kontextu, prijali od nás, ako máte žiť, ako sa páčiť Bohu. Takže stále viac rástli. A toto vie byť veľmi nebezpečné, pretože niekedy, a, poviem tak, že v učeníckom vzťahu, naozaj v úprimnom učeníckom vzťahu s Kristom je vždy priestor na rast. Nikdy nie je, že <laughs> finished, hotovo, som dobehol do cieľa, všetko mám zrovnané v živote. A ne, nemali by sme sa nejako falošne uspokojovať s mierou našej viery dokonca, našej duchovnosti či zrelosti. A ak sme dos, dostatočne úprimní sami k sebe, tak niekedy možno sme sa už aj tak ocitli v takom stave, že takého, že, takého pokoja, že asi, asi už celkom v pohode aj poznám Bibliu asi aj, aj Boha už poznám a viem, že je dobrý a všetko. A sa, tak vieme tak nejako falošne upokojiť. A, a, niekedy si myslíme, že dokonca, že spasenie, to keď príde spása do našich životov, že to je akože cieľ, hej. A svojím spôsobom áno, na jednej strane skvele, to je tá najdôležitejšia časť, ktorá sa môže stať, keď príde spása do našich životov, keď stretneme osobne Ježíša Krista a náš život sa zmení, ale ak to tam skončí, tak niečo nie je dobré. A viem, že to už je také klišé a možno sme to počuli veľakrát, ale to nie je cieľová rovinka, ale v skutočnosti štartovacia čiara. A život s Kristom, ktorý následuje, je taký celoživotný proces, doslova proces transformácie na jeho obraz. Bože, Slovo nás vyzýva na viacerých miestach, že sa máme podobať na Krista, že byť ako On. A neviem, či s týmto sa viete stotožniť, že ja som už taký, ja som už taká, ja rozhodne nie. A viem, že stále je na čom pracovať, stále potrebujem nad niečom pracovať vo svojom charaktere a stále je nejaká výzva, stále keď otvorím tú Bibliu, stále zistím, že wow, ešte stále tam nie som. Ešte stále nie som v cieli. A k tomu nás chcem pozbudiť ako k takej prvej veci, že, a ak sme sa uspokojili falošne, a skúsme sa znova rozpohybovať. Skúsme znova dať dôraz na to, že vždy je kam rásť, tak ako Pavol vyzýval tie Saloničanom, aby stále viac rástli v tom, čo prijali. Takže k tomu nás povzbudzujem. A, a potom na to nadvezuje tá ďalšia časť, v ktorej hovorí Pavol, že ako máte žiť, to sa týka nášho možno každodenného života, bežných vecí. A potom toto ma tak zastavilo, že a páčiť sa Bohu, čo už aj žijete. Čo bola chvála pre tesaloničanov a chcel by som spadnúť do tej kategórie, keby mi Pavol Apoštol sám povedal, že a to už aj žiješ, Tomáš. Yes. Potešilo by vás to, ne? dobre, povedzme, že to aj žijeme. A nech sa stane. A chcem dať dôraz na to páčiť sa Bohu. Páčiť sa Bohu. A už v druhej kapitole, ako sme hovorili dva týždne dozadu, tak tam Pavol dával dôraz na to, že sa nesnaží páčiť v prvom rade ľuďom, ale Bohu. A to vie byť celkom náročné. A ak si povieme, že a mne je úplne jedno, čo si o mne ľudia myslia, čo si o mne myslia iní, tak myslím si, že sa celkom také klameme. A je pravda, že sami seba vieme niekedy oklamať úplne najlepšie. Vieme sami sebe predať naše klamstvo úplne, že je excelentné. A potom niekedy neskôr, keď sa na to pozrieme, si povieme, že prečo to robím, prečo si neviem priznať pravdu. Niekedy je to veľmi ťažké. Tak je to aj s tým, že sme radi, radi sa páčime ľuďom, radi sa páčime iným do istej miery je to úplne prirodzené, je, je to, v poriadku, ale nemali by sme zabúdať na jednu vec, že je tu istá možnosť zapáčiť sa aj Bohu, ľudia. Páčiť sa Bohu. Pavol to tu opäť pripomína a zdôrazňuje. A ja mám dojem, keď sa tak pozriem na seba, tak, že na to niekedy tak zabúdam, že tu môže byť a mal by byť taká pozitívna túžba v mojom živote, prirodzene, sa páčiť Bohu. A možno si polož tú otázku, že páčim sa Bohu. A páči sa Bohu môj život, to, ako, ako fungujem bežne, denodenne, ako, ako sa správam k iným a čokoľvek si k tomu doplňme. A mm, nie je to teraz o tom, a to chcem vysvetliť, a, a, že nejaká márna snaha zapačiť sa Bohu kvôli tomu, aby, aby som získal spasenie. Pretože na to si musíme dať pozor. Uh, toto nie je o tom. Ale na základe toho, že som spasený, že viem, že som zachránený milosťou skrze vieru Ježiša Krista a preto sa chcem páčiť Bohu. Preto všetko, čo robím, z toho vychádza. A nie nikdy opačne. A k tomu chcem taký výkričník dnes dať, že tak toto isto Pavol nemyslí. Pavlova teológia je konzistentná naprieč všetkými jeho listami. Takže nie, nie je tu dôraz na tú márnu snahu urobiť, roztrhať sa všetko, aby som bol dobrý človek, aby som sa zapáčil Bohu, aby, aby som si získal jeho priazeň. Nie, práve naopak. To všetko sme dostali zdarma, milosťou skrze vieru a práve preto, že sme prijatí Bohu, Bohom že urobil za nás všetko, tak malo by zvnútra, prirodzene, z nás prúdiť nejaká túžba žiť inak. Náš život by mal vyzerať inak. A nejaká túžba zapáčiť sa jemu v tom, čo robíme, ako to robíme, so správnym postojom. A to sú dva úplne rozdielne prístupy. Ja nás pozývam k tomu, aby sme v prvom rade boli zakorenení v Kristovi, v tom, čo pre nás urobil, že si prijatý taký, aký si. To je úplne, že dané. Boh ťa miluje takého, aký si, takú, aká si. Prijal ťa v Kristovi. A to môžeš vierou prijať zdarma. To je spasenie. Ale tam to nikdy nemá skončiť. A ešte v Efeským Pavol píše, že keď hovorí, že milosťou ste spasení skrze vieru, nie sami zo seba, ale je to dar Boží. Nie je to vôbec zo skutkov, aby sa nikto nechválil, a potom ten ďalší verš, my to tak radi tak odsekneme a povieme si, že haleluja, sme spasení milosťou. Áno, presne tak. A to ide v ruka v ruke tým, že lebo ste stvorení v Kristovi Ježišovi na dobré skutky, v ktorých nás uspôsobil chodiť. Takže tie dobré skutky bez Krista nemajú žiadny zmysel, ale keď máš tu prvú časť, tak prirodzene by to malo prúdiť z nás. Tak nás k tomu povzbudzujem dnes. Toto je to, toto je efekt evanielia, efekt milosti. Takže nezabúdajme, že áno, je tu aj napriek tomu, že sme prijatí milosťou, stále možnosť páčiť sa Bohu. A ja to túžim. Ja, ja som tým bol zastavený. Tak, tak prirodzene taký ten, že uh, ste niekedy narazili do niečoho, <laughs> ste o tom nevedeli, do steny alebo do, do lampy, keď idete po chodníku čokoľvek. To je taký, taký ten wake-up, hej, že... Tak áno, stále je možnosť páčiť sa Bohu. Nám to prajem, nech to je realita v našom živote. Dobre, poďme ďalej. A ďalej Pavol hovorí niečo kúsok o Božej vôli. Hovorí ďalej, že veď viete, aké príkazy sme vám dali v mene Pána Ježiša Krista, lebo toto je Božia vôľa. Vaše posvetenie, a hovorí nejaké ďalšie konkrétne veci priamo pre tesalonických do toho ich kontextu, s čím možno mali výzvu, s čím zápasili. Ale dáva tu dôraz na Božiu vôľu. Budeme tu vidieť ešte kúsok v tej druhej časti. A ja mám takú rečníckú otázku pre každého z nás, že čo je Božia vôľa? Um, hľadáme ju? Či už je to pre náš osobný život alebo pre našu rodinu, pre náš zbor? A čokoľvek prácu. A to je taká zaujímavá otázka, zaujímavá problematika, Božia vôľa. A s touto otázkou a dôrazom sme v cirkvi veľmi často konfrontovaní. A jedne, na jednej strane z Biblie vidíme a vieme vyčítať, že Boh nám dal slobodnú vôľu. Že? To už vidíme v, v Rájskej záhrade, keď Boh stvoril Adama a Evu a povedal im, že doslova, že slobodne... Jedzte z ktoréhokoľvek stromu. Prosto buďte slobodní. plotte sa, množte sa. Enjoy it. To, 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 užívajte si to. Toto to som pre vás stvoril. Len jeden strom, prosím, rešpektujte, že tento nie. Dobre, jeden. A my, my to niekedy tak akože prevrátime. Fú, že to je také obmedzujúce. Ale zabudáme na to, že to všetko ostatné mohli. Hej? Boh dal človeku slobodnú vôľu rozhodnúť sa, ktoré čo... Zákázal človeku jesť z toho jedného, jedného stromu, ale nezabránil im v tom neposlúchnuť. Slobodná vôľa, ktorú nám Boh dal, je absolútne úžasný dar. A prosím, nezabúdajme na to nikdy, aj keď hovoríme o Božej vôli, pretože uh, uh, my sme na jednej strane v Rajskej záhrade. Adam a Eva, hovorí my ako človek ľudia, využili na, v úvodzovkách naplno slobodnú vôľu a v podstate sme všetko pokazili. A Boží plán spásy bol potom plne že spustený, prichádza Kristus a vyriešil problém hriechu, ktorý prišiel. A na druhej strane vidíme v Biblii práve dôraz na Božiu vôľu a niekedy sa to možno môže byť v našich životoch. Slobodná vôľa, Božia vôľa. Podľa čoho sa zariadiť? Č Akože, teraz čo? Mám si robiť, čo chcem? Som slobodný úplne? Alebo mám sa v každej okolnosti života pýtať, Bože, čo je tvoja vôľa? A modlíme sa o Božiu vôľu, dokonca aj v, v jednej z najznamejších modliteb, ktorú máme zaznamenanú v Biblii, modlitba na Otče náš. Spomenie, spomente si, ak, ak ju poznáte. V jednej časti sa modlíme, a, buď vôľa tvoja, ako v nebi, tak aj na zemi. To je v súčasnosti, to, to je veľká hĺbka, takže sa o to aj modlíme. Buď vôľa tvoja, Bože, Otče, ako v nebi, tak aj tu na zemi. Takže čo je teda Božia vôľa? A často sme pri konfrontácii s touto myšlienkou, a toto je taká moja skúsenosť z našich kruhov, v ktorých sa pohybujem, a sme takí veľmi strnuli pri zmienke a kedykoľvek sa zmieni Božia vôľa. A totiž naša predstava plnenia Božej takej dokonalej vôle často zachádza kúsok, mám pocit, že do takého extrému, hej, takého si zovretia potom a dostávame sa často do obav, že a čo ak to miniem? Že? Čo ak, čo, ak miniem tú dokonalú Božiu volu pre môj život, rodinu, čokoľvek si do toho dosať, čo ak sa rozhodnem inak, ako bola Božia vôľa. A niekedy nás to tak zovrie, že mnoho kresťanov, ktorých som videl a ktorým som osobne mohol slúžiť za svoj život, aj mladých ľudí, doslova sa nachádza v takej paralizácii, úplne paralýze, že nevedia urobiť doslova že žiadne rozhodnutie vo svojom živote bez toho, aby normálne, že zažili taký ten Pavlov, taký ten Pavlov stred, a s Kristom na ceste do Damasku. Hej? Poznáte to, že prosto Pavol ide na koni, aby, aby, tam vyriešil problém s kresťanmi, proste prenasleduje církev a doslova obrovské svetlo, úplne že šok, <laughs> doslova, že zrázenie sa s realitou Krista, s realitou väčšnosti. A keď sa toto nestane, tak ani za nič sa nechceme pohnúť, ani za nič neurobíme rozhodnutie. A myslím si, že toto je extrém, ktorý tiež Boh nechce, aby sme v otázke Jeho vôle, že takto žili. Že by sme boli paralizovaní, že by sme minuli, že by sme v odvahe nevedeli vykročiť nejakým smerom. Toto nie je niečo, čo Božia vôľa, ako funguje. Teda tak tomu ja momentálne neverím. Na základe toho, ako poznám písmo, ako ho čítam, tak myslím si, že k tomuto nás Boh nevolá. Boh nám dal obrovskú mieru slobody. A verím tomu takto. Dal nám obrovskú mieru slobody a vyzýva nás, aby sme si pýtali múdrosť, keď ju potrebujeme od Neho. Aby keď si v situácii, kedy sa máš rozhodnúť, kedy potrebuješ urobiť možno kľúčové rozhodnutie vo svojom živote, ísť, neísť, a kúpiť, nekúpiť, predať, nepredať, odsťahovať sa, neodsťahovať, čokoľvek, zmeniť prácu, dať výpoveď. Sú to niekedy, keď sme konfrontovaní s kľúčovými okolnostiami života, situáciami, kedy ide o veľa, nemáme zostať strnulí, ale máme si pýtať múdrosť, k tomu nás vyzýva Biblia. Boh nás vyzýva, máme prístup k múdrosti. A navyše, viete čo? Máme Svetého Ducha, ktorý žije v nás ktorý nie je len, že to nie je, že mapa, v ktorej, ktorú, je to tak obrazne vždy porovnávam, Ducha Svetého mapa versus doslova, že sprievodca. A v mape sa možno vieš strátiť, aj keď nevieš, že vlastne kde si. Dnes už máme akože gps a všetko, takže ti to tam ukáže modrú bodku, ale spomeň si na chvíle, kedy nie a nie to načítať a netušíš, kde si. <laughs> Niekedy sa takto ocitneme aj v našom živote, že akože Bože, nie, už neviem, kam mám ísť, ale netuším ani, kde som. A Duch Svetý ako sprievodca, ako si to vždy tak predstavím, ako keď idem tým autom a netuším tá bodka, úplne, že nenačíta nič. Ale že Duch svätý akoby sedí vedľa mňa ako spolujazdec, povie mi Tomáš, najlepšie je ísť teraz doprava. <laughs> je to o mnoho spolahlivejšie je, mať takéhoto sprievodcu. A doslova, že naozaj eh, Duch Svety, eh, jeden, jedno z eh, slov, ktoré sú použité v Novej zmluve, je naozaj sprievodca. To je krásne. On nás chce viesť životom. A nás k tomu povzbudzujem. Nebuďme strnulí, čo ak sa zle rozhodnem. Častokrát mladí ľudia a sú takto strnulí, mladí kresťania, aj v otázke možno voľby životného partnera. Bože, čo ak sa zle rozhodnem? Čo ak sa zle rozhodnem? Čo ak to nebola tvoja vôľa pre môj život? A my od toho potom očakávame také, že to bude úplne. Keď je niečo Božia vola, tak to musí byť úplne dokonale bez chyby, že? A to je jeden z najväčších omylov, ktoré si myslíme. A potom často aj krát aj v manželstve potom tak o tom uvažujeme, hej, že, že to, to, už na tom netreba pracovať, že vôbec, že to manželstvo, lebo to bola Božia vola, že to musí byť úplne dokonalé, všetko je v pohode. A potom realita ukáže, že aha, vlastne nie, vlastne nie. Aj tak uh, si možno nerozumieme v niečom, aj tak v tom manželstve potrebujeme dávať stále dôraz na isté kľúčové veci, že to nie je hotový produkt, že je to proces. A stále je to tak. Takže prosím, nenechajme sa paralizovať tým, že čo ak urobím zlé rozhodnutie. Mnohé rozhodnutia Boh len čaká, že ktorým smerom sa ty vydáš, aby ťa mohol požehnať v tom smere, ktorý sa rozhodneš nebuďme taký, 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 nejaký, že, že ten náš pohľad je taký veľmi úzky, ako keby Boh mal vždy pre nás život len jednu jedinú možnosť. Nie, takto to nefunguje. Tak ako ja poznávam Boha vo svojom živote, som zistil, že takto to nefunguje. Takže dobre, dosť o Božej vôli a slobodnej vôli. Dalo by sa o tom spraviť celá kázeň, ale chcem nás len vyzvať. Pýtaj si múdrosť, keď sa nevieš rozhodnúť a máš ducha svetého, ktorý žije v tebe, ktorý ťa chce viesť. Pýtaj si, OK? Pýtajme si. Hľadajme Božiu vôľu. A, a to, to, čo je naozaj Božia vôľa, súvisí s tým, čo Pavol píše ďalej, že hneď to tam, hneď to tam tak, tak je za tou dvojbodkou, lebo toto je Božia vôľa. A keď už sa teda pýtame, že čo? Dvojbodka? Vaše posvetenie. Hej, a keď potom čítame od veršu 8 až 12, veď Boh nás nepovolal k nečistote, ale k posveteniu. Takže toto je Božia vôľa, vaše posvetenie. Čo to vlastne znamená? Týmto budem končiť. A môžeme mm, čítať o konkrétnych výzvach, ktoré mal... Pavol špecificky pre tesaloničanov, hej, tam môžeme čítať o tom, že vzdajte sa smilstva, buďte verní, každý svojej manželke prosto dôrazná vernosť v manželstve. Veľmi praktické veci, to ako posvetenie sa má ukázať v našom živote. A čo, čo, to, čo to znamená? A niekedy si pletieme posvetenie so svetosťou. Možno je to prekvapujúce, že to, že to zmienim, ale to, ako rozumiem písmu, je, že toto nie je to isté. v zjavení 22.11 sa píše taký zaujímavý výrok, ktorý hovorí Ježiš Jánovi, že kto krivdí, nech krivdí ďalej teda. A kto je špinavý, nech sa ešte ušpiní. Spravodlivý, nech ďalej koná spravodlivosť. A svetý, nech sa ďalej posvecuje možno poznáte ten text. A svety, in, v iných prekladoch sa píše, že nech sa posvetí ešte. Kľudne. Hej. A svetosť je dar. Je to tvoj status pred Bohom, ktorý ti je pripočítaný darma milosťou skrze vieru v Ježíša Krista. A toto je často ťažko priateľné a pochopiteľné, ale je to realita. A dokážeš, si schopný, ak si v Kristovi Ježišovi, ak si ho prijal, prijala, a ak vieš, že odpustil tvoje hriechy, je, si, a máš dostatok odvahy nazývať sa svetým, svetou. ako na, ne, nečakám teraz, že tu, tu budeš kričať na mňa, že jasné, úplne v pohode. My to častokrát totiž sa bojíme, hej, že si tak priznať alebo tak uznať, že však, pretože nám vždy prídu na mysel, naše životy dennodenné, hej, a ja si poviem, že takto predsa svety nežije. <laughs> toto by svetý človek nikdy neurobil. A hneď znova do toho započítavame to, ako žijeme reálne a zabudáme na to, že toto je dar že svetosť je dar a posvetenie je celoživotný proces transformácie svetých na obraz Kristov, kým žijeme. A posvetenie je len pre tých, čo už sú svetí, ktorí prijali ten dar, ten status v Kristovi Ježišovi, ktorí nie sú hriešníci, ale sú svetí, sú v Kristovi. A vieš čo, a snaha o posvetenie, o takéto roztrhanie sa, byť dobrým človekom, robím všetko preto, aby prosto som pomáhal iným, dávam na charitu, rozdávam všetok svoj majetok a mimo Krista stále nie je dosť. To je ako ten bohatý mladenec, ktorý prichádza ku Kristovi a povie, že pane, čo mám robiť, aby, aby, som získal väčšný život. A Ježiš mu hovorí, a poznáš prikázania, vymenuje nejaké. A ten mladenec hovorí, a toto všetko zachovávam od svojho detstva, od narodenia. Perfektné. A potom sa píše, že Ježiš si ho zamiloval. Ježiš sa na ňo pozrie úplne, že yes. Zapáčil sa Ježišovi, super. Ale potom tam vždy prichádza, vždy keď prídeš ku Kristovi s tým, že toto všetko som dokázal, tak daj si pozor na to, pretože tak ako Ježiš hovorí tomu mládencovi potom, že vieš čo, ale predsa len jedno ti chýba. Choď, rozdaj celý svoj majetok chudobným, rozdaj všetko, čo máš a potom príď a následuj ma. A toto je tá krutá, trpká realita toho, že vlastne ten mladenec odchádza smutný a sa, pretože mal mnoho majetku, pretože sa vlastne prišlo to uvedomenie, že toto nedám. Ten majetok mi je Bohom. Ja to nedokážem. A Ježiš vždy vie, čo konfrontovať v našich životoch. Takže nás chcem povzbudiť aj tým príkladom, že uh, svetosť je dar a nejaká snaha vyprodukovať čokoľvek bez Krista nikdy nie je dostatočná. Posvetenie je ten proces, do ktorého nás pozýva Pavol, pozýva Biblia na rôznych ďalších miestach, ktorý má byť bežnou súčasťou našich dennodenných životov. Premienanie sa na Kristov obraz, konfrontácia nášho charakteru, celoživotný proces. Tak, ako som začal, tak hovorím aj na záver. Nikdy nie si v cieli, vždy je kam spieť. Takže nás pozývam k procesu posvetenia, k nepopulárnej veci opäť raz, žial, ale <sík> bol by som ten, ktorý sa chce páčiť iba vám a nie Bohu, keby som toto zamlčal z Biblie. Hej? <sík> Takže chcem byť ten, ktorý odovzdá tak v plnosti to, čo mu nás Biblia volá. Takže by som len dočítal ešte týchto pár veršov, na záver, veď Boh nás nepovolal k nečistote, teda, ale k posveteniu. Kto teda toto odmieta, neodmieta človeka, ale Boha, ktorý vám dáva svojho svetého ducha. A o bratskej láske vám ani netreba písať, to je nádherný text, lebo sám Boh vás naučil navzájom sa milovať. Úžasné. A vy sa tak správate k všetkým bratom po celom Macedónsku, No napomíname vás aj tak, bratia, sestry, aby ste v tom stále viac rástli, hej, stále, stále je tam. Neuspokoj sa, vždy je kam rásť, ok? Usilujte sa pokojne žiť, konať si svoje povinnosti a pracovať vlastnými rukami, ako sme vám prikázali, aby ste sa počestne správali voči tým, čo sú mimo a nič, sa, nič ste nepotrebovali. Čo sú mimo, sa myslí ľudí bez Krista ako, že, že som mimo... Hej, tým, čo sú mimo Krista. Nespoznali Krista ešte osobne. Tak sa správajte, tak žijte. Um, a nič, aby ste nič nepotrebovali. OK. Um, Tuto ukončím. <laughs> Hovorím, bolo by, a bolo by priestor kázať o tomto ešte kľudne dve hodiny a mohol by som ísť vetu po vete. Ale pevne dúfam, že niečo v nás zarezonovalo aj z, to, z tejto časti prvého listu Tesaloničanom a budem dôverovať, že odtiaľto odídeme pohnutí a duchom svetým a k tomu, že vždy je kam rásť. Tak dovolte, aby som vám požehnal na záver. Oče nebeské, ďakujeme tie za texty, ako je tento. Ďakujeme, že, že si môžeme uvedomiť, že vždy je kam rásť a že že nikdy nie sme dokonalí. A chcem ťa prosiť, aby si mne odpustil, pane, ak som sa možno upokojil, uspokojil s nejakým stavom mojej duchovnosti, že som si tak falošne pospal. A prosím ťa, aby si aj mnou zatriasol, nami zatriasol, aby sme tak znova mohli vykročiť. Vykročiť do toho procesu posvetenia, aby sme sa mohli premieňať na tvoj obraz. Aj keď to boli, daj nám silu, pane. Daj nám silu a byť k sebe pravdivý navzájom, aby sme si vedeli priznať tam, kde sú chyby, tam, kde ťa viac potrebujeme, pane. Ja sám to vyznávam, Ježiš, viac ťa potrebujem. Potrebujem byť a chcem byť viac ako ty, pane. A dennodenne nachádzam sa v situáciách, kedy musím uznať, že ty by si sa zachoval asi inak, pane. Ale ďakujeme za tvoju milosť, že ty nás vždy, vždy nám ju dávaš a vždy nám dávaš novú silu a novú šancu, pane, zachovať sa inak a tak do tvojich rúk sa dávame, Pane, nech toto slovo nás premienia. Duchu svätý, veď nás, dávaj nám múdrosť, prosím, aby sme neboli ľudia, ktorí sme zaseknutí v nejakom bode svojho života, ale aby sme boli tí, ktorí, ktorých život nesie ovocie, ktorí, na ktorých je jasne vidno, že evaneliom sme premenení, že naša viera nezostala len vnútri, ale že sa prejavuje na vonok. Ďakujem ti za priamosť tvojho slova za to, že ty nás lásky plne prosto vyzývaš a vedieš, ale túžiš, aby sme sa menili viac na tvoj obraz. A ty to robíš dokonale, pane, tak formuj nás aj naďalej. Modlím sa a takto v mene Ježiš nad životom každého z nás. Amen. Amen, nech vás Boh požehná. Ďakujem.